Pri čítaní starodávneho cestopisu Milión Marca Pola som si predstavil dávno zmiznutý svet, kde som sa len ťažko vedel vybaviť konkrétne miesta. Fantastické názvy a opisy im pripomínali až rozprávkový príbeh, ktorý ma avšak navnadil, aby som poodhalil jeho tajomstvá. Nešiel som po všetkých stopách tohto dobrodruha, ale celom sa stal štát, o ktorom som mal len hmlisté tušenia. V septembri 2025 som sa takmer zatúlal pod koráb Noéma, no najmä prešiel 5 zastávok v Arménsku, v krajine stratenej medzi Európou a Orientom. Arménsko je drobná krajina, ktorá sa píši tým, že ako prvá na svete už v roku 301 prijala za štátne náboženstvo kresťanstvo. Skutočný poklad svetového dedičstva predstavuje bohatá zbierka starodávnych kostolov a kláštorov, ktorá sa vyvíjala tisícročia. Na prvý pohľad vyzerajú všetky podobne, no v skutočnosti každý má svoj jedinečný charakter. Opis cesty preto musím čať práve pri takomto posvetnom mieste. Kláštor Tateu sa nachádza v regióne Siunik, čo je jeden z 10 kráľov Arménska a zároveň najvýchodnejšia a najjužnejšia provincia hraničiaca s Náhorným Karabachom. Podľa povesti názov vznikol, keď staviteľ spadol a rútil sa do priepasti, pričom prosil Ducha Svätého, aby mu dal krídla, čiže vykrikol Tateu. Kláštor vystavený už v 9. storočí, ktorý sa stal centrom vzdelanosti, je teda dobre zapamätateľný pre svoju dramatickú priepasť nad údolím rieky Vorotan. Okrem náročnej a klukatej cesty vedie k chrámu aj osobná lanovka, ktorá je zapísaná v Guinnessovej knihe rekordov. Posvetnou a bájnou horou Arménov, kam po padnutí biblickej potopy pristala Noémova archa, je Ararat. Paradoxom je, že väčšine zasnežená sopka leží na území Turecka a pre vypäté vzťahy je prístup k nemu zakázaný, ba hranica ešte obohnaná ostnatým drôtom. Ararat je dokonalým symbolom ťažko skúšaného národa. Majestátny štít stojí pri počiatkoch dejín Arménov, ktoré sú opravené mýtmi a legendami. Pod jeho úpetím v úrodnom údolí rieky Arax leží kláštor Chorvírab, čo doslova znamená hlboký žalár. Názov odvodený od povesti, keď tu kráľ nechal roky uväzniť kresťana Gregora Osvietiteľa. Ten neskôr tohto kráľa pokrstil a stal sa zakladateľom jedinečnej arménskej apoštolskej cirkvi, ktorá hrá zásadnú úlohu v spoločnosti do dnešných dní. Nedaleko Chorvírab leží jaskyňa Arény, známa ako najstaršie známe vinárstvo na svete, a v prilahlom kaňone s čaronkastými skalami ešte je ukrytý nový kláštor, čiže kláštor Noravang. Väčšina návštevníkov začne púť po Arménsku práve v hlavnom meste, ktorým je Jerevan. Jedno z najstarších kontinuálne osídlených miest, ktoré je staršie ako Rím, odvodzuje svoj vznik a pomenovanie od prilahlej urarskej pevnosti Erubeny, postavenej v roku 782 pri našim letopočtom. Hoci výrazný rast veľkomestu s vyše milióna obyvateľov dala zástavba z obdobia socializmu, zvykne sa nazýva ako rúžové mesto pre časté používanie tuchového kameňa. K najpôsobivejším dominantám patrí pamätník arménskej genocídy Cícer Nakabert. Večný plamen tu obkolesený 12 betónových dosiek má symbolizovať stratené provincie, čo je tradičné územia, kde žili Arméni storočia, no po prvej svetovej vojne sa nestali súčasťou štátu. V jadre mesta sa nachádza len pár staručkých budov, aký je modrá mešita, či domy vo štvrti Kont. Pravá duša regiónu je ukrytá v jerevanských uličkách. V nich možno započuť melódiu hudobného nástroja dudukov, zažiť atmosféru pouličného bazáru vernisáž, či na tržnici ochutná lokálne marhule, grantové jablká alebo kaukazskú sladkú orechovú špecialitu čurčely. Populárnym miestam mesta patrí aj námestie Republiky a stupňovité schodisko Kaskáda. Väčšinu povrchu širokého regiónu pokrývajú trávnaté plochy stepí, do ktorých sa zarývajú obrovské vodné plochy sladkovodných jazier. V minulosti Arméni obývali rozľahlejšie územie, ktoré zahŕňovalo oblasti jazier Van, Urmia a Sevan. Dnes už len posledné jazero leží v Arménsku a je obľúbenou letnou destináciou v vnútrozemskej krajine. K typickým prvkom tunajšieho umenia, ktorý vo väčšej miere prítomný v okolí jazera Sevan, sú chačkary. Tieto bohato zdobené kamenné stély slúžili ako objekty uctievania, náhrobné kamene alebo ako pamätníky významných udalostí. V
V priebehu minulého režimu sa z jazera očerpalo veľa vody, v čoho dôsledku hladina drasticky klesla až takmer o 20 metrov. To zmenilo aj relief jeho brehov, čím sa aj ostrov Sevan spojil s pevninou. V dôsledku toho je dnes priateľnejší prístup k hlavnej pamiatke kraja, a to ku kláštoru Sevanavank z 9. storočia. Tradičná arménska kuchyňa má bližšie k orientálnej a perskej kuchyni než k ruskej a obsahuje najmä pokrmy z mäsa, mliečnych výrobkov, čerstvej zeleniny a byliniek. Jej neoddeliteľnou súčasťou je lavaš. Ide o tenký chlieb až placku, ktorá sa pečie v podzemnej peci. Moje rozprávanie o výlete sa symbolicky končí tam, kde začalo, a to pri sakrálnych stavbách. K posledným zastaveniam patria dve budovy ležiace v údolí rieky Azad blízko Jerevanu. Najskôr kroky viedli k jedinej dochovanej grécko-rímskej stavbe v širokom regióne. Chrám v Garni bol vystavený už v roku 76 a slúžil k uctívaniu slnečného boha Mitriasa. K najvýznamnejším chrámom štátu patrí v UNESCO zapísaný kláštorný komplex Geghard. Toto označenie odkazuje na uloženie kópie osudu, ktorou bol prebodnutý Ježiš na kríži. V súčasnosti rukové relikvie už leží v chráme vo Vagaršapate, čiže v Ečmiadzine. Geghard je rozpoznateľný od iných tým, že je čiastočne vytesaný do tufovej skaly a zvyšok je dostavaný. Miestne končiny boli už od pradávna kultúrnou križovatkou či kolískou vinárstva. Pokojne tu plynul život na vidieku. Príroda bola nedotknutá, v ľuďoch bola zakorenená pohostinnosť a pod scenériou nezakázaného, ale obdivovaného Araratu boli roztrúsené kresťanské svätyne. Takýto obraz pravdepodobne videl Marco Polo. Hoci svet musel čias jeho cesty výrazne zmeniť, myslím si, že dobrodruhovia majú príležitosť poznať podobnú kultúru a pamiatky aj v dnešnom Arménsku.